Čo to máš v ručke? Meter. No poď pomerať, koľko má postielka najprv. Dva. Poď pomeráme kuchynku teraz, Sofinkinu. Sofinkina kuchynka má koľko? Dva. Tieto skrinky koľko majú? Dva. Dva, dobre. Tu počítač má koľko? Dva. Dva. Dobre. Postel? Tatíková? Dva. Dva. Dobre, ideme tu. Kozub má koľko? Dva. Dva. Ventilátor má koľko? Dva. Záchod? Záchod? Telka? Dva. Dva. A teraz v kuchynke, Sofinkina stolička má koľko? Dva. Dva. Dobre. Sporák? Tieto skrinky? Dva. Umývačka? Umývačka riadu, koľko má? Kde je umývačka riadu? Dva. Dobre, aj tam je. Chladnička? Dva. Teraz ideme tu do kúpeľky. No, vaňa má koľko? Dva, dobre. Umývadlo? Dva. Dva. No, čo ešte pomeráme? Čo ešte nemáme pomerané? Tak, dva. Dva to má. Ideme aj vonku merať. Len takto sa pozrieme, hej. Zober si rýchlo papučky. No, tak, aj tu je druhá. Tak. Počkaj. No. Čo sú ti malé? Lebo máš dvoje pomôžky, poď. No, toto tu ešte pomeraj. Dva, dobre. Vonku ideme pomerať všetko. Tieto kvietky majú koľko? Dva. Dva, dobre. Topanky. Dva. Dva. Dážnik veľký. Teraz táto, hopalka. Dva. A takto, keď ju odkrieš, no tak koľko má? Dva. Teraz hojdacie kreslo má koľko? Musíš si ale sadnúť a tak musíš odmerať. No poď, ja ti podržím. A musí sa poriadne rozhombať. Spadla na teba mikina. No poď. Dobre, máme všetko pomerané? Ešte kde? No poď, ešte ideme bazálku pomerať, koľko má. Tu pomeraj tu, koľko má bazálka. Dva. Dva. A tieto bylinky, čo tu rastú? Dva. Dva. Studňa má koľko? Sovka. Studňa má koľko? Tak len od oka pomeraj.
2, dobre. A celý domček má koľko? 2. No povedz papa. Povedz papa.